Vás vítam u nového videa a zahráme si takú hru, napríklad túto. Volá sa to Hungry Shark, hej, no. A stihol som ju iba včera, takže uvidíme, že čo to, aká je to hra. Takže poďme na to. Čakajte, dám to na tišie, lebo nás to ruší. Tu sa dá aj speed dať. Včera som na to prišiel. Takže tak sa také ryby jedia. Tak... OK. No tohto malička by som si mal dať pozor. Hej. No tak. Moja nová hra, tak viete, že nie som tam taký profík. Včera som to hrával. By som mohol skočiť. Bam, au. Ja nenávidím žralokov, len to poviem. Vždy mám strach od nich. O, ďalší. Poď sem. Príde, okej. Kašlem na ňu. Mám rybu. Nice. O! Toto je. O! Poď sem. My sme tako zabili. Super. Poď sem. Nice. Super. Mám ďalší. Poď sem. Nice. Ďalší. Dole. Super. Ne. To sa treba dávať pozor. To je taká výbušina. Ako vidíme. Len potrebujem sa dohýlovať. To je náš cieľ. A mať čo najviac peniazy. Škoda, že tieto... Ne, umieram. Na hlad. Ne! What? Ne! Ja zomriem. Ja umriem. Prečo tieto medu... Umrel som. Takže nic sa nedá robiť. GG, jak sa vraví. Nic sa nedá robiť. Nice. GG. Tu vám ešte môžem ukázať, že aký rokov môžem mať. Tohto Megalodon chcem. Veľmi chcem. Ale toto brutálne chcem. Ten Godzilla. Viete čo je to? Godzilla. Godzilla je legenda proste. By ste vedeli. Godzilla je legenda. Ale nemôžem hrať za ňu. Lebo ju už ešte nemám. Takže musím si švihnúť a dostať ju. To len poviem. Takže musím jasne, že zbierať peniaze asi, čo nie. V každej hre sú skoro všade peniaze. Toto som neviem na čo zhľadné. Poď sem. Máme. Poď sem. Ty peko, ne? Ďalší dole. GG. Poď sem. Mohol by si aspoň trošku. Konečne. Super. Nice. Taký malý potkan na hitov. Fú. Nie. Teraz neviem. Nemôžem. Nice. Super. Teraz by som mohol fajtiť proti nemu. Poďme na to. Tu si srač. Poď sem. Nice. Je dead. Super.
Ďalší. No, to je iba ryba, takže. GG. Emerald. Dávno som takéto nehrával, ako malý som nezvykol hrávať, tak idem ako spomienku si zahrať. Kapor. Schválne mi napíšte, alebo mne to jedno, čo mi napíšete, aké je vaše obľúbené zviera. Toho potápača mi je trošku ľúto. Čo je to? OK, čo to je? Bože, poď sem. Ne, ne, silný. OK, podám. Nebezpečné. Mám HP, zamriem. GG. Takýto malý potka ma zabil. Fú. GG. No to video nebude až také dlhé. Aj tak ešte dám ďalšie video, kde zahrám klavír. Takže nice. No, načítava sa mi to. Ako tento žralok sa mi páči, tento žralok sa silný, páči sa mi. GG. No, to bude. Dobrý je to. Musím povedať, že máme dobrý. Dan. Opa. Opa. To nečaká. Počkaj. Ja viem. Poď sem. Nevidia. Hopa. Nice. Haha. Týpek to ani nevie. Poď sem. Taký busker. Tento žralko, tiež je žralko. Super. Ja to zviem, dobre. Tak, radioaktívne odpad. Super, dali sme ho. Nice. Poď sem. Nice, zabili sme ho. Super. Poď sem. Potápač, máme ho. Super. Dali sme ich. Ďalší. Poď sem. Máme ho. Super. Portál. Poďme do toho. Čo tam bude? OK. Titanic. Povedz. Hopa. Čípka na raftu. Poď sem. Speedcore. OK. Tie lodi sa generujú, takže nepríjemné. Niekedy som na nich... A to ako dáva explóziu? Jad. Nice. Poď sem. Nice. Tak veľa peňazí mám. Super. Pozor. Poď sem. Dostaneš ako tvoj kamarát. Super. Nice, super. Ďalší dole. Mŕtvý. Super. Dali sme ich. Ešte by sa mali generovať. Bam. Super. Poď sem. Nice. Marana. Každopádne urobím ďalšie video, kde poďakujem vám, že za ten deň tak veľa odberateľov
Ako ste frajeri. Ste všetci frajeri. Musím povedať, že ste frajeri. Jaj, bože. Ja mám také explozívne hráčky, som mohol povedať. Takže teraz niečo musím vybaviť. Okej. Dobre, idem. Mám ťa. No, tešíš tam. Ten dostal. Nepríjemné. Tento ľad mi veľmi zavadia. To je dosť nepríjemné. Čo oni teraz som stalo. Kamo, ako dlho bude táto mapa? Ale nič nevravím. Je to veľmi dobrá mapa. Poďme ty. Nice. Týpek máš. Nepovedz ty len. Poď sem. Pozri. Jo, delfín je. Poď sem. Opa. Som na nálade. Ten slnečný lúč je najprejší. Nečakali. Super, GG. Včera som sa to naučil hrať, takže nice. Dáme to, opa, poď si. Už sme naspäť. Ako bolo to? Ty sviniar. Poď sem, Okej. Dobrá. Počkaj. Toto nie. Ale našťastie mi to nič neurobil. Tak toto bolo, to bolo tesné. Ne, to je zase jeden. Poď sem. Na toto si najviac treba dávať. Kamože som to. Nice. Super. Neútoč. Ten čo chcem. Kamo. Opa. Mám ťa. Poď sem ty. Kto to je? Videli ste. Opa. Musím si dávať pozor. Nie. Bože. Nie. Nadako som zapadol asi. Chudák type. Musíme to. Super. GG. Vyhodil ma to a som mŕtvý. Keby som ešte stihol toho surfera zabiť, tak by som ešte mohol byť neživé. GG. Super. Keby tieto reklamy, aspoň keď natáčam, by nemuseli byť, hej? Ako nič zlom, ale fakt. Ma to nebaví, tieto reklamy nebaví, vole. Na to bol štvrť, vole. Nepovedzte, že som to teraz klikol. Áno, presne tak, klikol som to. Kto to? Nemohol čakať. Nice, super. Nemôžeme ho kúpiť. Chcem do Megalodona. Kámo, on môže... Nie. On tu môže. Týka. Super. No už... už môžete medúzy. Super. No. Ja toto nechcem. Jak to Godzilla, ty vole, jak som tu Godzilla. Ok, poďme na to, ešte musíme pozabíjať tých
elektrických chlapíkov. Našich frajerov. Ako by ste frajeri. OK. Nejakým zázrakom som nešiel, tak ne? Čo robí? Videotypka. Nepríjemné. Poď sem. Je pánik, ktorý na tej lodi, tak prečo neodíde? To je mozog. Poď sem. Mohol si ešte ujsť, ale to je chyba. Poď sem. Nice. Poď sem. Nice. Tipsy sú hlúpi. Mohol by som povedať. Ty na mňa budeš otočiť, hej? Hej. Ježišmaria. Okay. Bohu, som tedy to mohla ísť hocikedy inokedy. Okay. Ja totiž nemôžem tu. Už nemôžem z toho portálu ísť, týto No dobre. A stále ma... Tu máš. Poď sem! Ne! Ty svinia jedna. Ty svinia. Aha, mám ťa. On sa sám zabil o mňa. Netrafi. To som teraz aj zakríkol, že trafi tú vec. To som ja. Hej, to som ja. GG. Bena sme zabili tak. Jajaj. Toto nejdem čítať. Nice. Počkaj. Ja som toto mohol vždy urobiť. To som je. Mne to nezašlo, boha. Aha, toto je multiplayer asi. Toto je asi multiplayer. Asi je to multiplayer. Bože. Telku tam zapínam, ty vole, už naozaj. OK. Super. Upgrady. Toto je. Ne, dobre, stačí. Upgrady. Radšej kúpim toľka, také zlé upgrady. No nie sú zlé, samozrejme. Poďme. Nechaj ma zraz. Tu máme aj mapu. To čo je? Tam idem. Takto dole. Hej. Opa, čakaj. Prečo tam... to aj otočenie dáva. Aha, tak to je dobré. Nechaj ma. Čakaj, ako sa tam dá... Potápač. Okay. Aha. My sme teraz v tom strede. Takže musíme ešte viac dole. Ale tento blúd... Nechaj máte. To je toto. Aha. Počkajte.
A my tam nejdeme. My tam práve že nejdeme. No, ideme tam, ale nejdeme fajtiť. Tak čo je? Preboha. Au. Au. Ticho. No. Mňam. Teraz potrebujem veľa. Je to preboha som? Je to preboha to čo preboha je? Bloodfish? Bože môj. To z Goldy? Nepovedz. Z Goldy, nie? Čakaj. Ne, nedá sa to. Škoda. Kamo, kde to som? Bože. Ne, tak toto nie. Toto už stačí. Stop. Idem preč. Ja idem preč. Taký boss? To nie. Fú. No, ne. Nie. Jo, mám... okej. Som dead. A Ježiši, požieram typko. Pomoc. Potrebujem HP. Pani už 21 minút. No ne. Dávam video, tak neviem, či by som to už mal ukončiť. Bo tam je iné video. Kamo. Jaj, bože. Ja som si neuvedomil, že som... Stále môžem ešte zomrieť. Bože. Kde to je? Pomoc. Ešte ty ma? To čo je? Pomoc. I parchanti. Oni... GG, už tam nepôjdem nikdy v živote. Super! Dobre. $80. To vidíte, aké je to veľa. Ja chcem tú Godzillu. Neviem, čo je. Neviem. Čo ne... What the Bože, to je ten rok. To je veľmi silný rok. Toto sem. Bože. Fuj. Nepáči sa mi. GG. Takéto malé sú najlepšie. To fakt. Stop person. Okay. Ok, dáme si ešte jedno, ale potom ukončím video. Poďme ešte jedenkrát. Poďme na to! To je posledné. Pozriem. Nice. Bože. Ešte dneska natočím jedno video a nedám už ten... Pozriem. Nedám už gameplay, takže... Zajtra dám gameplay. Klavy by som dal. Aj to som minulé iba stiahol. Potom, ešte jeden. Ok. Typ nevie. Typ netuší. Potom. Jedovatý. Pam. Nepríjemné. Nechcel by som tak skončiť.
Vôbec si, ako to môže veľmi bolieť. Fú, ty, chcem si to predstaviť. Okay. Najhoršia bomba na svete. Pozor. No. Nice. Áno, fight bol super. GG, ďakujem, že si na mňa išiel. Nepovedz. Máme ho tu. Nice, musím toto udoliť. Umri. Povedal som umri, inak chcem. Prijímam sa. Bá. Nice, ďakujem. Zomrieš, kamoško. Nemal si tam ísť. Ešte bez výbavy. Hej, ty mi utečieš. Hej, ty si myslíš, že mi utečieš. Bam. Ďakujem. Ešte ďalšie. Ňam. Ty na mňa Ty svinia. Poď sem. Au. Zetni. No, myslím, že sme mŕtvi. No, myslím, že sme mŕtvi asi. Asi sme mŕtvi. Abo? Nie sme mŕtvi. Aj, poď sem. To tydiž je to revenge, že pomsta. Ďakujem. Počkaj, tu je plášť. Nie, to je ten silný žralok. On je silný. Bože, pomoc. Nie, GG. Super. Ok, 27 minút. No aby som to už išiel končiť, som vravel. Takže dneska ešte jedno video natočím. A majte sa krásne a čus.